Čo ti ako prvé napadne, keď sa povie alfa samec? Mnohí z nás si predstavia nabúchaného chlapa s holou hlavou v drahom aute. Takého, čo má výraz, ako by ho práve pustili z basy a hlavu ti otrhne pohľadom. Realita je však taká, že ani jedna z týchto vecí z teba alfa samca neurobia. Sú isté veci, ktoré by alfa samci proste robiť nemali. Teda nie, že nemali robiť, ale ktoré robiť nesmú. Ukážem ti 6 z nich. Po prvé, neriadia sa egom, ale majú zdravé sebavedomie. Čo to však zdravé sebavedomie vlastne je? Seba vedomie. dve slova, ktoré to celé vystihujú. Znamená to, že si si vedomý samého seba. Byť sebavedomý však znamená akceptovať aj svoje zlé a negatívne stránky. Povedz arrogantnému egoistovi, že urobil chybu a vynadá ti. Ak však povieš sebavedomému človeku, že urobil chybu, tak ti poďakuje a zapracuje na sebe. Človek, ktorý má zdravé sebavedomie, je ochotný na sebe pracovať a hľada príležitosti, ktoré mu to umožnia. Uvedom si teda, že nie si neomilný. Aj ty robíš chyby. Každý z nás ich robí. Ber to ako lekciu. Po druhé, neurážajú ľudí, ktorí sú iní. Nepoznám nič úbohejšie ako osobné útoky a úplný strop je, keď urážaš a ponižuješ tých, ktorí sa proste rozhodli žiť inak. Recept na život nikto nevymyslel, ani nikto nikdy nevymyslí. Neexistuje žiadne univerzálne pravidlo, aký životný štýl je ten správny. Ak však existuje niečo, čo správne nie je, tak je to práve útočenie na ostatných za účelom ukojenia si svojho nesmrtelného ega. A ešte lepšie je, ak takíto úbožiačikovia zo seba nakoniec vlastne začnú robiť obeď. Ži a nechaj žiť. Tebe do života tiež nikto nekafre. A konec koncov, ako ten druhý človek ovplyvňuje tvoj život? Nijak. Číslo 3. Nevyhovárajú sa stále. Takou tradičnou vlastnosťou dnešných v správnych chlapov je väčšie sťažovanie sa a obviňovanie celého sveta za vlastné nešťastie. Ani sa tomu nečudujem vedia oveľa jednoduchšie preniesť zodpovednosť na niekoho iného a zo seba urobiť úbohu obeď. Obeď, ktorej každý len ublížuje a chce jej len zle. Poznam to veľmi dobre preto, lebo sám som takto veľmi dlhú dobu fungoval. Vždy, keď sa mi niečo zlé v živote stalo, tak som to zvalil na niekoho iného. Snaha obviňovať iných z vlastného nešťastia je tiež nebezpečná preto, lebo sa zvykne časom stupňovať. A to miestami až do takej úrovne, že to začne hraničiť s paranojou. To je však už vážny druh psychózy, keď je človek tak presvedčený o tom, že mu všetci ubližujú, že sa môže začať dopúšťať až trestných činov. Gentlemani, verím, že nikto z vás takto skončiť nechce. Po štvrté, nedovolia, aby ich ostatní využívali. Jedna vec je robiť to, čo je džentlmenské a druhá to, keď tvoje okolie už začne tvoju dobrotu zneužívať. Známkou alfa samca je okrem iného aj to, že zo so sebou nenechá tak povediac zametať. Ľudia ti budú vždycky hrať na city a zneužívať tvoju dobrotu. Na tom sa nezmení nič. Teda minimálne sa o to vždy budú snažiť. No uvedom si, že ide v prvom rade o tvoje šťastie. Treba si stanoviť jasné hranice a nerešpektovať to, čo už je za nimi. Ak s niečím nie si stotožnený, tak to proste nerob. Žiadne ústupky. Nie si žiadna podržtaška. Maj svoju hrdosť. Po piaté, neklamu a sú k ľuďom vždy 100% úprimní. Alebo čo na srdci, to na jazyku. Ja viem, pravda niekedy bolí. Je nám ťažké ľuďom na rovinu povedať, čo si myslíme, lebo ich nechceme uraziť. Znakom alfa samca je však to, že ľuďom vždycky povie pravdu. Nikdy ľuďom neklame. A to aj v prípade, že sa tej druhej strane nebude páčiť to, čo si vypočuje. Povedať druhej strane to, čo si myslím, sa dá aj s citom. A ideálne skús aj odôvodniť, prečo máš taký názor, aký máš. Druhá strana si tak vie odniesť poučenie. Byť k ľuďom úprimný neznamená im nadávať. To je len istá forma urážania, o ktorej som rozprával pred chvíľkou. No a napokon po šiesté, nerob zo žien rohožky a neponižuj ich. A áno, je pravda, že ženy majú rady, keď sa k ním chlap správa tak trošku zle, keď sa ich dotýkajú a majú tak trošku narážky. Ale platí to len v jednom prípade, keď od daného chlapa majú záujem. Vo všetkých ostatných prípadoch je to pre ženy brutálne ponižujúce. Znakom alfa samca je to, že ženy rešpektuje a to platí aj o ich osobnom priestore. Miestami sa mi až rozum zastavuje, keď vidím, ako sa niektorí chlapi správajú k ženám. A to nielen v osobnom živote, ale trebárs aj v online svete. Myslia si, že sú drsní, keď ženám vypisujú perverznosti. V skutočnosti je to však brutálne, úbohé a pre danú ženu samozrejme ponižujúce. Čo s tým? Jednoduchá vec. Buď gentleman.